Čítanie z knihy proroka Ozeáša. Čo mám robiť s tebou, Efraim? Čo mám robiť s tebou, Júda? Vaša láska je ako ranný mráčik a ako rosa, ktorá z rána pominie. Preto som ich okresával skrze prorokov, zabíjal slovami svojich úst. Spravodlivosť moja, jak svetlo vychádza. Lásku chcem a nie obetu, poznanie Boha viac ako zápalnú obetu. Lásku chcem a nie obetu. Lásku chcem a nie obetu. Čo mám robiť s tebou, Efraim? Čo mám robiť s tebou, Júda? Vaša láska je ako ranný mrak, ako rosa, čo sa pomíňa. Preto som ich okresával, zabíjal svojimi slovami. Spravodlivosť moja vychádza, Boh túži byť len poznaný. Lásku chcem a nie obetu. Lásku chcem a nie obetu.